Noantor. Rose, no, jak sa tam? Fajne, ináč môžeš pozdraviť ľudí do vlogu. Neviem, chlapci, môj. Ja by som došiel. No. A vidíte, ja zapnem nahrávanie a už mi Antoš volá. Vítam vás u vlastne tohto tu vlogu. A možno sa pýtate, že WTF, prečo točíš v druhý deň vlogu video? Je to dosť jednoduché. Dajme tomu, že sa mi to posralo. A hod, stáva sa, ale inače vítam vás v tomto dnešnom videu. Ako ste mohli spoznať podľa názvu, je to môj prvý vlog, takže berte ho s nadhľadom, prosím. A mne nič iné neostáva, len poďme na to. A momentálne idem do barbershopu, aby mi spravili z tohto tu niečo normálne. Takže poďme na to a ukážme si, ako budem vyzerať potom. Ja si myslím, že vyzerám mega dobre. Tak, čo vy na to? No, ja už idem home a jak môžete vidieť tam vzadu, za mnou sa rieši dopravná nehoda. Ale, aby som vám objasnil to, čo budem ešte dneska približne robiť, je to, že dáme nejaký ten stream a uvidíme, jak to pôjde. Lebo ja dúfam, že to bude funny a že si to všetci užijeme. Takže vidíme sa na streame. Dobré ráno, guys. Vítam vás v ďalšom dni. Som úplne mŕtvy a idem spraviť svoju dennú rutinu. Ach, jach. No, takže vstanem a ja sa vám ozvem. Sebaborci, dnes idem dať trošku streamovací deň, alebo taký viac točiaci, tak uvidíme. Budem sa tešiť na vás a no, ozývam sa vám, ako mi to vyšlo. Hej borci, počúvajte, pokiaľ na tomto videu bude 100 lajkov, tak ja sa zoberiem a pôjdem za Antošom a budem s ním jeden celý deň. A budeme tvoriť content buď či na jeho stream, alebo na môj YouTube kanál a moje sociálne siete, alebo jeho. Ale podmienkou je, že tu na tomto videu musí byť 100 lajkov. Takže neváhaj a ihneď bež zdieľať, nech sa tu dostane čo najďalej a nech idem ja za tým Antošom. Takže boys, rozmýšľal som, čo budem ešte robiť. A rozhodol som sa, že si idem zahrať na tu na mojej novej konzoli hru Call of Duty Modern Warfare Warzone. Takže poďme na to, keďže ostávajú už iba 2 dni do novej sezóny a budem musieť sťahovať update, ale nová sezóna má byť mega, takže poďme ešte hrať, pokiaľ sa dá. Borci, mega vám ďakujem, že ste prišli na tu na úžasný dnešný stream. Veľmi si toho cením a dúfam, že budete chodiť aj na tie ďalšie. No, takže borci, ja som 4 dní späť si objednával veci z About You. A momentálne mi prišli a je to takéto tu veľké vrece. S tým, že vlastne my si ukážeme, čo mi presne prišlo. To sú dodacie papiere. OK.
A teda poďme si to rozbaliť všetko. Takže tuná máme sveter, uvidíme. Možno ho niekedy využijem. Zatiaľ je to také, že uvidím proste, kvôli zime som si to objednával hlavne. Ale čo? Jasné. Potom Levi's mikina, takže nice, proste to je paráda. A potom ako posledná vec, zabrali to do strašne veľkého vreca na to, že to je iba tak málo toho. A ako poslednú vec, tak tu máme Champion mikinu. Takže ja si myslím, že dobrá kúpa to bola. Z pôvodnej ceny, čo malo byť myslím 180 eur, som vďaka teraz zľavám, ktoré tam prebiehajú, platil stovku. Takže určite vám odporúčam tiež tam ísť si nakúpiť. S tým, že ak nemáte tú aplikáciu, stiahnite si ju. A vy si tam môžete vyklikať, že dáte si srdiečka na veci, ktoré sa vám páčia. A v prípade, že je na nich zľava, tak vy tam máte vlastne takú ikonku dole v prostriedku, že srdiečko. A tam sú všetky veci, ktoré sa vám teda páčili. A vy si môžete pozerať, že na čo je aktuálne tá zľava a na čo nie. Tým pádom dokážete veľmi lacno, dalo by sa povedať, nakúpiť tie veci. Takže to je len taký môj malý tip pre vás. A ja teda idem si tie veci rozbaliť a užívať ich. Borci, napadla ma vec, ktorú som nerobil už niečo cez rok. A to, že zoberiem papier a pentelku, čo je alternatíva ceruzky s tým, že kreslí tenko, tým pádom nemôžete nič pokaziť pomaly. A niečo nakreslím. Lebo ja kreslím veľmi neskutočne rád architektúru a rozmýšľal som, že mám na to chuť, tak čomu to neskúsiť? Ako za pokus nič nedáte. A ja musím ako prvo rozmyslieť, že čo budem kresliť a potom sa to pokúsim aj nakresliť. Takže here we go. Takže kreslil som 3 hodiny. Ale samozrejme s tým, že som aj rozmýšľal, čo budem robiť, dával som si také pauzy, že išiel som sa naobedovať a tak. Ale ako ja som neskutočne šťastný. Takže prvá vec, ktorú som nakreslil, je toto. Proste má to byť vlastne taká izba, alebo presnejšie taká miestnosť, že na jednej strane je spálňa a na druhej je proste taký viac čelkutík. Potom druhú vec, čo som nakreslil, tak to je kúpeľka, ktorá vyzerá približne takto. A potom ešte jednu spálňu, ktorá vyzerá takto, som momentálne nakreslil. Ako je to fajn, chcel by som kresliť aj nejaké tie rôzne budovy po tom časom, ale uvidíme, jak bude na to čas a chuť, ale ja si myslím, že do môjho opätovného štartu s kreslením je to neskutočne dobrý začiatok. Dlho mi trvalo, pokiaľ som sa k tomu dokopal, takže nechcem zás byť teraz taký, že že proste budem kresliť o život a o dušu a podobne, neviem čo všetko, lebo nechcem, aby sa mi to zás omrzalo. Ale chcem zás kresliť pravidelne. Keďže neskutočne mňa to baví, naplňa mňa to proste, ja to beriem ako takú formu, čo uspokojuje moju dušu. Niekomu sa páčia také satisfying veci, pre mňa je satisfying, keď sa môžem pozrieť na výsledok, čo ja nakreslím. Takže to je tá najlepšia vec, ktorú ja osobne mám. A som za to osobne rád. Čaute ľudia, takže dnes je úplne posledný deň tohto tu týždňového vlogu. A je presnejšie nedeľa. Je 10 hodín, presnejšie 10.36, ja som momentálne vstal. A rozmýšľam, že čo budem asi robiť. Ale asi wait.
si otvorím energetiačik, nech mám silu do dnešného dňa. Už zalohovateľné fľašky, pozor. No a... Nič vám nenakopne srdce lepšie, ak energetiak poradne. No. A keďže je nedeľa a zajtra mám školu, tak hold, ako každý správny študent, takže tak no. Takže ja sa dnes asi budem učiť, aj keď sa mi ani za Boha nechce, ale potrebujete to. A ozvem sa vám, keď budem mať niečo nové. Ľudia, takmer by som na vás zabudol sa s vami rozlúčiť. Takže ak sa vám dnešné videjko páčilo, nezabudnite zanechať like, prípadne odber, ak ho u mňa nemáte. A my sa vidíme u nejakého ďalšieho videjka. Takže zatiaľ sa majte. A čaute!